ukážem ti ten najluxusnejší byt v celom Trenčine, ktorý si môžeš dovoliť aj ty. Kapučinové tóny s elegantným bielým nábytkom a tmavými doplnkami dodávajú priestoru tú správnu atmosféru. Byt je navrhnutý tak, aby každá časť dávala zmysel a využila celý priestor. Obývacia izba spojená s kuchyňou je dnes moderný štandard. Navyše sa celý byt predáva komplet s nábytkom a spotrebičmi. Kvalitný spánok vám vytvorí vysoká posteľ s jemným kobercom pre príjemné chodenie na boso. Tí, čo sa tešia na 23% daň, majú možnosť premýšľať o svojom podnikaní v tejto štýlovej pracovni. O úložný priestor sa bať nemusíte, je po celom byte, čím je využitý všetok jeho potenciál. Ďalšie výhody bytu sú tlmené osvetlenie na chodbe, vlastný bojler, podlahové kúrenie či tlmené sklá pre lepšie súkromie. A teraz pre všetkých milovníkov parkovacej politiky v Trenčine. K bytu patrí takýto krásny pozemok, takže auto zaparkuješ bezplatne a hlavne zaparkuješ. Byt sa nachádza len 5 minút od centra a áno, hovorím o Sihoti. Tak volaj, lebo bude hneď fuč.